Mamičky na materskej či rodičovskej dovolenke mali v piatok 9. októbra možnosť príjemniť si svoj bežný deň. Materské centrum Anielikovo usporiadalo druhý ročník akcie s názvom Sprievod nosiacich rodičov mestom. Prvá iniciatíva na Slovensku vznikla v Spišskej Novej Vsi a tento rok sa zapojili mamičky z viac ako 32 slovenských miest. Tento pochod organizujeme vlastne pri príležitosti Medzinárodného týždňa nosenia. Je to celoslovenská akcia, kde vo všetkých mestách na Slovensku sa konajú buď pochody, alebo akcie, alebo kurzy šatkovania. Mamičky niesli svoje deti v šatkách a v ergonomických nosičoch cez mesto a ich cesta viedla z Anielikova popri gymnáziu, pošte, cez námestie okolo kostola, dole za Fortňou a späť do materského centra. V posledných rokoch čoraz častejšie stretávame na uliciach mamičky nosiace svoje deti v šatkách či ergonomických nosičoch. Šatka práve preto, aby bolo to dieťa najbližšie k matke, aby matka mala voľné ruky, aby dieťa nemusela nosiť na chrbát. Je to veľmi výborné pre rozvoj chrbtice. Dieťatka je najbližšie k maminke, najspokojnejšie. Šatky sú vlastne vhodné úplne do akéhokoľvek veku, pokiaľ vládzete dieťa nosiť, ale je vhodná aj od malinka. Ten nosič je tak vhodný väčšinou od nejakého 3. mesiaca dieťaťa. A je to vlastne len s tým rozdielom, že je to pohodlnejšie na zapínanie, že to nemusíte uväzovať, ale že to len zakliknete. Okrem vzájomného poradenstva o ergonomických nosičoch a šatkách mali mamičky možnosť vidieť aj mini výstavu fotografií k téme Dojčím a žijem aktívne. Na záver bolo pre mamičky pripravené občerstvenie a malý darček. Moto tohto ročníka bolo Objím svoj svet, ktorý vyjadruje podstatu nosenia.